Sme v tej sérii o Božej vernosti, a čo je taký atribút Boží, ktorý je veľmi dôležitý a ktorý možno niekedy na neho zabudáme, že existuje a že funguje. A nielen, že možno sa dozvieme, že čo platí alebo neplatí, dozvieme sa to určite. A keďže dnes chcem sa predovšetkým zamerať na to, aby sme, bude to možno tak práve tak aplikačne, aby sme vôbec zistili, že keď si otvoríš Bibliu a listuješ si a čítaš si, tak sú tam nejaké zasľúbenia Božie a že čo z toho si teda môžem zobrať, čo ako platí na mňa, možno niečo neplatí, alebo všetko platí, aby sme sa v tom vedeli tak trošku vyznať, lebo niekedy sa zvykneme v tom domotať. A o tom teda by sa dalo hovoriť. A sú rôzne všelijaké hnutia, ktoré presne ako keby na toto sa takým zlým spôsobom namotali a vyťahli si rôzne zasľúbenia a tak všelijak sa domotali veci, nesprávne pochopili. A verím tomu, že je aj takou hodnotou, že keď si čítame Bibliu a keď ideme nejak svoj život zakladať na tom, že čo tam sa píše, čo Boh zjavuje, tak chceme tomu pristúpiť poctivo. Že teda nie je len tak, že akože toto by som veľmi chcel, aby tak bolo, tak tlačím to, ale že nechávam sa premeniť tým, čo tam naozaj je zjavené. A nie to, čo by som rád, keby tam bolo. Takže poďme na to. Tá Božia vlastnosť, tá vernosť, to mi to spomínal v tej prvej kázni, ktorej vlastne tak ako keby hovoril o tom, že čo to znamená, že Boh je verný a že tie prísľubenia jeho platia, a venoval sa tomu tak všeobecne. A toto bolo spomenuté, ten Exodus 34.6, akoby prvé miesto v starom zákone a vôbec v Biblii, kedy Boh zjavuje svoje meno. A bolo to vlastne v situácii, keď už Mojžiš bol na scéne, kedy boli v Egypte, a boli teda už vlastne boli vyvedení z Egypta Izraelci, a vlastne Hospodin zjavoval svoje meno. A to znamená, že zjavoval to, aký je. Že to predtým ako keby pri tých skorších velikánoch židovských, ako bol Abraham alebo Jakob alebo Izák, tak ešte nebolo, že jeho meno zjavené. A toto je práve to miesto, kde Hospodin vraví, že prechádzal pred ním a volal Hospodin, Hospodin milosrdný, láskavý, zhovievavý, veľmi milostivý a verný Boh. A všetky tie vlastnosti sa potom aj neskôr viackrát opakujú Božie, a je tam spomenutý aj ten atribút Boha, že verný Boh. A takže na tom ideme stavať, že to je niečo, čo platí. Že tak ako on je milostivý, láskavý, je spravodlivý, tak je aj verný. A to je veľmi dôležité. A teda ako som spomenul, že preskúmeme to, že jak je to s tými sľubmi, hej? Že čo pre mňa platí a čo nie, a myslím si, že je viacero takých ako keby vodítok alebo takých princípov, ktoré keď čítame Božie slovo, že sa vieme podľa toho riadiť a vieme si to tak nejak prefiltrovať, aby sme teda sa naozaj vyznali, že keď to, čo čítam, že či to je nejakým spôsobom relevantné pre mňa. Takže poďme na to. Ten prvý ako keby princíp, ktorý je, alebo princíp, no také tá odrážka, že musím skúmať, že to, čo či čítam, či je to princíp nejaký, alebo nejak niečo, čo funguje, alebo je to zasľúbenie. A v tom napríklad sú príslovia. Kniha Príslovy, autorom je, myslím, král Šalamún, ak sa nemýlim. Tak to sú jednoducho nie prísľubenia, ale nejaké také princípy, ktoré platia. A tu som akorát jedno z toho vybral. Príslovia 22. kapitola 6. verš, tak sa tam píše, že pouč chlapca na začiatku jeho cesty a neodchýli sa od nej ani v starobe. To len tak ako pomedzi všetkých som vybral. No a keby sme na to možno stávali, hej, že poučiť chlapca na začiatku cesty, asi keď je malý, hej, dieťa malé, a neodchýli sa od nej ani v starobe, že nie vždy to tak úplne funguje, že investujeme do tých detí a do tej mládeže a do tých mladých ľudí, niečo my učíme, ale nikdy tam nie je záruka toho, že tak naozaj oni aj budú v živote potom žiť a že budú tak konať. Takže akokoľvek niekedy môžem sa ja snažiť, aby napríklad z mojich detí boli ľudia, ktorí nasledujú Boha, ale nie vždy to tak je. A dobre, a teraz akože, dobre, tak není to prísľub, tak akože kašľam na to. No nie.
funguje to tak, že je to múdra vec, je to nejaký princíp, ktorý je múdre nasledovať, ktorým sa oplatí riadiť a ktorý je užitočné aplikovať v živote a mať to ako naozaj ako keby takú múdrosť, ktorou sa riadím. Nie je to niečo, čo musí vždy nevyhnutne na 100% výjsť, ale je to niečo, čo sa nám oplatí nasledovať. Takže keď to zoberiem takto, tak ten verš mi potom dáva úplne iný význam. A viem na tom stávať tak, že naozaj, že oplatí sa toho mladého človeka, to moje dieťa, alebo dceru, chlapca, nejakým spôsobom poučiť, investovať do neho, odozdávať mu nejakú múdrosť, viesť ho nejakým spôsobom a dáva to zmysel, lebo tak čo do neho zasiem, to môžem potom očakávať, že sa prejaví, ale nie vždy to musí byť, nie vždy to musí fungovať, takže pozor na tie príslovia, aj mnoho takých miest v Biblii, na ktoré si musíme dávať pozor a ktoré treba naozaj tak čítať ako také múdrosti a nie úplne, že keď toto, tak to bude Boh, hej. Toto nie je ako keby Božie prísľubenie, takže to je taká prvá vec. A tá druhá, to súvisí, to je myslím si, že taký úplne najdôležitejší point, ktorého sa treba držať a to je, ja som si to nazval, že ignorovanie kontextu. Veľa tu s tým šermujeme, že sa treba pozerať na kontext a bohužiaľ je to pravda. Nie všetko, čo je v Biblii, je ako keby tak, alebo teda Bohom zjavené a najmä teraz v Starom zákone, je univerzálne platné pre celý svet, pre všetkých, ale častokrát sa deje práve to, že to, čo Boh hovorí, to, čo zjavuje, tak je to len možno určitej osobe, určitému človeku v nejakom čase do nejakej situácie s nejakým účelom a nie je to nič generálne aplikovateľné. To znamená, že Boh častokrát, ako vravím, že v tej starej zmluve, len špecificky hovoril k niekomu a chcel mu niečo odovzdať, dal mu nejaký prísľub a ten človek potom na tom stával. A to sú práve, čo som aj spomenul, tí mnohí, tie starozákonné postavy ako Abraham, ten už tu bol spomínaný, takisto Mojžiš a tak ďalej. A ten jeden z tých príkladov, ktoré som vybral a ktoré podľa mňa tak hovorí za všetko, Deuteronomium, to je 5. kniha Mojžišova, 28. kapitole, tak to je ako keby tak na konci, keď Boh opätovne akoby dáva Izraelcom zákon, dáva im rôzne prikázania a potom úplne na záver, ako keby už skoro tej knihy a 28. kapitole, tak im hovorí teda, že tomu národu, ak budeš Izrael naozaj počúvať hlas od Hospodina, svojho Boha, zachovávať a uskutočňovať všetky jeho príkazy, ktoré ti dnes dávam, Hospodin, tvoj Boh, ťa vyvýši nad všetky národy zeme. Keď budeš poslúchať slovo Hospodina, svojho Boha, spočinú na tebe všetky tieto požehnania a budú ťa sprevádzať. A potom je tam asi, ja neviem, 15 veršov, kedy naozaj, ako keby tam Boh zasľubuje, že prosperitu. Akože dosť dobré veci, hej, že keď len tak si to preletím, nedával som vám to tam celé, lebo by sme pospali, keby som to čítal. Ale len tak vyťahnem, že požehnaný bude plod života tvojho, plody tvojej zeme, plod tvojho dobytka, mláďata, prírastky tvojho stáda. Hospodin sa postará o porážku tvojich nepriateľov, ktorí postanú proti tebe. Same dobré veci. Jednoducho bude sa dariť, bude krajina prosperovať, všetko bude úplný sen, úplná paráda, keď budeš dodržiavať tie príkazy. Akože pecka, hej? No len teda vieme, že to tak nefunguje, hej? Že to naozaj nie je o tom, že ty keď akože dobre sa správáš a dodržiavaš Božie príkazy, tak on potom akože všetko bude dobre, všetko bude bez problémov. A vieme, že to tak nefunguje a vieme, že keď si naozaj tak poctivo pristúpime k tomu textu, tak vieme, že to bol naozaj že konkrétny sľub izraelskému národu, že keď naozaj vy budete dodržiavať zákon, tak ja potom vás budem požehnávať, budem s vami a podobne. A samozrejme, ono to má aj svoju takú druhú časť. A on tam potom spomína aj to, že v 15. verši ďalej, že tu hovorí, že keď budeš počúvať, budeš poslúchať, budeš nasledovať, a tak tam vraví aj to, že keď nebudeš poslúchať, tak ani zachovávať, ani uskutočňovať všetky jeho príkazy a ustanovenia, doľahnú na teba všetky tieto kliatby a budú ťa prenasledovať.
A tam potom, keď si to čítame ďalej, tak to je akože, by som povedal, viacej veršov toho, čo bude zle, nedobre. A sú tam akože rôzne bomboniky. On tam spomína napríklad, hej, že Hospodin ťa bude biť suchotinami, zimnicou, silnou horúčkou, páľavou, mečom, obilnou hrdzou a sneťou. Budú ťa trápiť, kým nezahynieš. Dopustí na teba mor, kým ťa celkom nezničí v krajine, ktorú ideš teraz obsadiť. A rôzne iné takéto, vravím, nepríjemné veci, kliatby a jedno s druhým, teda dosť prísne, hej, že budeš dodržiavať zákon, bude dobre, všetko super, bude sa ti dariť, budete mať úplne, že luxus, hej, zem zasnúbená, ale keď nie, tak akože to nechceš. Je tam toho naozaj veľa, je tam tých veršov do tej konca tej kapitoly, no hádam, C40 a hovorí tam, že všetko bude zle. Toto vám umrie, toto vám zahynie, takto sa budete trápiť. No a tiež vieme, že to tak dnes nefunguje, že ako skoro máme skúsenosť, že mnohí ľudia, ktorí aj ako keby, že sú zlí, alebo ak možno tá ich zloba, alebo niečo, nejakých hriech, tak vychádza na povrch, že sa im darí. Že je mnoho všelijakých podvodníkov a káde koho a že to naozaj neúplne vždy tak funguje. Že mnohí ľudia, taký nazvime to, že z histórie, alebo možno teraz, čo žijúcich, tak poznáme nejaký životopis, vieme, že možno majú za sebou nejaké ako keby temnú minulosť. A tí ľudia akože na starobu však dobre sa im žije, majú nejaké víly, nejaký svoj majetoček a zákon na nich nesiahol. Vieme si tam každý dosadiť všetko, čo poznáme, hoci koho, z nejakého verejného života, tak vidíme, že to úplne nefunguje. No a to je práve to akoby ignorovanie kontextu, že práve v tomto príklade, tej 5. knihe Mojžišovej, tej 28. kapitole, Boh nejakým spôsobom ustanovuje zmluvu, na základe ktorej bude fungovať vo vzťahu k Izraelu. Že keď vy takto budete, tak ja budem takto. A zase keď budete neposlúchať, tak ja budem zase takto voči vám. A fungujeme už dnes úplne inak. Hej? Že to my nie sme v období starej zmluvy, nie sme izraelský národ v tom čase. My sme v období novej zmluvy, kedy sa hovorí niečo iné. A Boh úplne inak funguje, ale k tomu prídem ešte na záver. Takže treba dať na to naozaj pozor, že keď si to čítam a stará zmluva je týmto práve špecifická, že ten zákon, ktorý tam bol, ktorý platil predovšetkým pre Izrael, tak tam nikdy nebolo ani tak ambíciou, že zachrániť tých ľudí a v novom zákone, v novej zmluve čítame práve o tom, že ten zákon pre nich a tie pravidla boli ako niečo, čo malo byť vychovávateľom, čo malo ukázať, že aký je ten Boží štandard vysoký, ako ho my nevieme dosiahnuť. A zároveň to bolo ako keby možno aj takou múdrosťou a takým niečím nadčasovým, aby to pomohlo tomu národu prežiť a zachovať ho, aby jednoducho sa nevyhladil ako niektoré národy, keď zanikli. Takže to je takéto najdôležitejšie, by som povedal. Ale dobre, tak teraz čo? Hej, že čítame tam, že Boh nejak konal aj špecificky voči nejakým ľuďom. Pre nás to nie je platné. Ale, aj dve ale. A to prvé ale, ktoré chcem spomenúť, tak je to, že aj niektoré práve tie zasľúbenia špecifické tak nám zjavujú Božie srdce. A odhalujú nám to, že aký je Boh a aký je jeho charakter. A čiže my si z tých všetkých príkazov ako keby môžeme naozaj odpozorovať, že aký je Boh a aký má on charakter, aké má srdce, ako možno takže funguje on vo vzťahu ku človeku a podobne. A teraz v tomto smere spomeniem taký dosť známy verš a dosť často sa to cituje a možno poznáte také tie pekné obrázky na sociálnych sieťach, nejaká pekná krajinka a do toho taký verš zasľúbenia Božie. A Jeremiáš 29.11. Ja poznám svoje zámery, ktoré mám s vami. Znie výrok Hospodina. Sú to zámery pokoja a nie nešťastia. Dám vám budúcnosť a nádej. Tam aby tuším dať vám budúcnosť a nádej, ale to nie je až tak úplne dôležité. Dôležité je, že áno, znie to super, znie to perfektne, lenže my vieme, že Jeremiáš, tak to bolo zjavenie prorokov Jeremiášovi, ktorý bol prorokom, ktorý zjavoval
nejaké Božie srdce a to, čo Boh chce povedať Izraelu, keď boli odvedení do babylonského zajatia. A keď si to prečítame v celku, že verše predtým a verše potom, tak uvidíme, že teda je tam nejaký kontext. A ja to prečítam celé, hej. A takto totiž hovorí Hospodin, až sa naplní pre Babylon 70 rokov, navštívim vás a splním vám svoj prísľub, že vás privediem späť na toto miesto. A potom ide ten známy verš. Ja poznám svoje zámery, ktoré mám s vami. Znie výrok Hospodina, sú to zámery pokoja a nie nešťastia. Dám vám budúcnosť a nádej. Keď budete ku mne volať, keď prídete a budete sa ku mne modliť, vypočujem vás. Budete ma hľadať a nájdete ma, lebo ma budete hľadať celým svojim srdcom. Dám sa vám nájsť, znie výrok Hospodina. Zmením váš údel, zhromaždím vás spomedzi všetkých národov a zo všetkých miest, kam som vás rozptýlil, znie výrok Hospodina. A vrátim vás na miesto, odkiaľ som vás odviedol do zajatia. Čiže prečítaš si niečo predtým a potom a zistíš, že asi nedá sa to úplne tak teraz akože vytrhnúť a teraz neviem, čo si z toho vyvodiť, ale ako som povedal, že aj tie zasľúbenia konkrétnym osobám do konkrétnej situácie, v tomto prípade tie Božie vo vzťahu k Izraelu, keď bol v babylonskom zajatí, nám ukazujú, že aký má Boh srdce. A v tomto prípade je to, že jemu naozaj záleží na svojich ľuďoch, že tých, ktorých si vyvolil, ktorých má záľubenie, cez ktorých chce ako keby robiť niečo, tak mu na nich záleží, že nemá to úplne na háku, že oni sa aj pre nejaký dôvod dostali do toho zajatia a bolo to pre nejaký taký kolektívny hriech, nazvime to. Ale Boh ako keby nelámal úplne palicu nad svojimi ľuďmi, ale chcel ich priviesť náspäť tam, kde boli. Chcel ako keby to napraviť a ukazuje nám to, že naozaj, že Bohu nie je úplne jedno, že čo je s nami. Že tieho zámery sú, že dobré, ale niekedy musia sa udeť aj zlé veci, aby sme sa možno niečo naučili a podobne. Takže nie je to úplne zasľúbenie, ale zjavuje nám to Boží charakter. To bolo to prvé ale. A keď ideme na to druhé ale, tak tam by som povedal, že aj tie zasľúbenia nejakým konkrétnym osobám v Biblii do špecifickej situácie môže Boh danej chvíli použiť, aby nám niečo osobne zjavil. To znamená, že vieme, že toto je Izraelu a tak ďalej, ale niekedy možno v živote sa nachádzame v takej situácii, že Duch Svätý si použije tie verše, to písmo, ktoré tam je napísané, aby tebe ako keby niečo zjavil. A ja si tu pomôžem takým jedným svedectvom, nie môjim, mám kamaráta a on v svojej takej mladosti ešte, keď nebol ženatý, nebol zadaný, tak sa riešil s jednou holkou a tak ona najprv bola, že nie, a potom to vyzeralo, že možno už aj áno, ale zase on tak nevedel, že či ešte sa má do toho púšťať a tak sa za to modlil a tak a povedal si, že to tak predostrel Bohu, hej, že mal vtedy také zdravotné problémy a že naozaj, že ako keby, že on to tak proste pokladá na oltár celé a že nech mu tak nejak Boh zjaví, že teda, že čo má on tak robiť, lebo nevedel sa rozhodnúť, či ísť do toho, neísť. A že on si študoval a čítal si a že raz, keď sa tak modlil, tak si len tak otvoril Bibliu a sa mu tam zrazu akože padol zrak na text, že potom mi zaznelo slovo Hospodina takto, nevezmi si manželku, nemaj synov ani dcery na tomto mieste. A vravel, že akože odletel dekel vtedy a že no, vedel, že to akože naozaj, že vedel, že vie, že to Boh mu zjavuje a že teraz naozaj, že nie je vhodné, aby naozaj, že o to dievča ešte ako keby bojoval, tak potom aj nebojoval. Má nakoniec úplne inú manželku. Ale vravo to tak, že naozaj toto mu vtedy tak zasvietilo a bolo to niečo, čo vedel, že to je pre neho. A vieme, že opäť, hej, pozrieme si kontext, vieme, že to je Jeremia, že prorokoval niečo v Izraelu a vravel im to práve do toho Babylonu, hej, že nevezmi si manželku, nemaj synov ani dcery na tomto mieste. Takže niekedy sa dejú aj takéto veci a zároveň, ale to je také, to hovorím teraz sám zo seba, že buďme v tom taký veľmi opatrní, hej, lebo to niekedy, no, už som aj také počul, hej, že došli dva chalani, hej, za jednou a že jeden povedal, druhý povedal, že Boh mi zjavil, že akože máš byť moja
No tak... Niekedy to tak vidíme, že sa tým všelijak tak všetci možne oháňajú a toto vidím a proste otvorím si Bibliu a tam niečo je a že o, to je pre mňa. Môže byť pokoj, akože jasné, len akože buďme tom tak trochu zodpovední, že nesieš si v prvom rade zodpovednosť sám za seba, že ak si sa ty namotal na niečo, čo naozaj Boh tam nezjavuje, tak nakoniec toho môže byť viac škody ako užitku. Ale zároveň niekedy sú naozaj situácie, kedy ty vieš, že Duch Svätý hovorí a že toto je ono, hej, že to je slovo pre teba. A on vedel, že to naozaj, že to bolo ono. A takže treba byť s tým taký opatrný. Duplom v situáciách, keď by som chcel ešte niekomu druhému hovoriť do života, hej, že to je pre teba slovo. Tiež to je byť nebezpečné a tiež, že dajme na to pozor, lebo ako, dá sa akože domotať druhého a myslím si, že to nechceš niekomu ako keby zjavovať niečo, čo Boh mu zjavovať nechce. Takže len tak, že budeme v tom opatrní. Dobre, poďme na ďalšie. A veľakrát, keď si čítame tieto prísľubenia, zasľubenia, tak my síce vidíme nejaké A, ale ako keby nevidíme to B, že si iba taký cherry picking, že si vyťahneme takú čerešničku a že na tom tak staviame. A tu použijem text z Matúša, zo 6. kapitoly, ktorý predpokladám, že mnohí poznáte. A ja som svojho času tiež veľmi tak, ako keby na ňom stával, keď som bol, nazvem to, že mladý, ale 10 rokov dozadu, viete, vysoká škola, riešite, že čo bude v živote, čo bude po škole, že existuje aj život po konci štúdia. A kde budem robiť, čo budem robiť, vlastne čo ma baví, čo chcem v živote. No a tam sa píše, že hej, teda nebuďte ustarostení, nestarostite sa, nemajte prílišné obavy o to, čo bude, ale hľadajte najprv Božie kráľovstvo, jeho spravodlivosť a toto všetko sa vám pridá. To znamená, že oblečenie, jedlo, pitie, a mohli by to byť aj také veci, že bývanie a podobne. No ale teda, že nebuďte ustarostení. A veľakrát možno tak si to povieme, že jasné, to Boh sa postará, všetko bude dobré a on sa naozaj že postará, však je to tam zasľúbené, ale že niekedy ako keby zabudneme na to, že on tam vraví aj, že najprv hľadajte Božie kráľovstvo. To znamená, že to nie je on tak, že veď áno, postará sa, ale ty najprv urob toto, najprv hľadaj Božie kráľovstvo. Čiže najprv urob to, že tvoj svet sa bude točiť okolo mňa, že nebude sa točiť okolo toho, že čo chcem dosiahnuť, a čo chcem robiť preto, aby som bol šťastný. A okolo ďalších vecí, ktoré možno ma bavia, čo sú možno práve to štúdium, alebo možno nejaký rozbiehajúci sa biznis, alebo nejaký vzťah, alebo niečo. Ale najprv hľadaj tie moje veci, tie Božie. Najprv hľadaj moju tvár v tom všetkom. A keď ja budem na tom všetkom, čo ako keby bude riadiť tvoj život, vrátane týchto vecí, do ktorých sa chceš púšťať, tak vtedy a ti všetko pridám. Všetky tie veci, ktoré potrebuješ, vtedy sa postaram. Keď ty naozaj budeš na prvom mieste mať mňa, keď ja budem priorita, Boh. Takže na to veľakrát pozor, lebo na to zabudáme. Si len tak si povieme, že ideme si svoje veci a snažíme sa nejak niečo, ale potom zrazu teda akože zistíme, že tie naše oči nie sú v prvom rade na Boha, ale na niečom úplne inom. Takže bacha na to. A spomeniem aj toto a potom sa ešte k tomu vrátim. Prvý list Jánov 1.9, že je tam veľa textov, ale tento je veľmi dôležitý. Tam sa píše, že ale ak vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý. Odpustí nám hriechy a očistí nás od všetkej nepravosti. A to je tiež opäť také, že všetci vieme, že áno, že Boh odpúšťa, milujúci, zachraňuje a jedno s druhým, ale aj tu dávam dôraz na to, že keď si to prečítaš, tak tam je nejaké najprv tá podmienka, že ak tie hriechy vyznávame, že samozrejme, že on odpúšťa, on to zahladzuje, on platí ten dlh, ale ešte prv predtým musí prísť to, že ty prichádzaš a vyznávaš svoje hriechy. Tak ako v tom príklade z Matúša, tak ty najprv hľadaš Božie kráľovstvo a potom sú naozaj že tie veci
pokryté, tak v tomto prípade on odpúšťa, on očisťuje, zachraňuje, ale my najprv musíme vyznávať tie hriechy, najprv musíme robiť to pokanie, najprv musíme prísť tým, že prepáč, odpust, že ma to mrzí, že čo som urobil, čo sa dialo. A aj tento text v mojom živote istú dobu bol taký, že taký kľúčový. Možno niekedy, aj vám sa to stalo, možno niekedy na začiatku nejakého života s Bohom, že ste možno porobili nejaké veci a že vám to bolo ľúto, ale ste sa možno tak opustili na tom, že to je tak strašne zlé, že to Boh nemôže ani odpustiť. A vlastne ja už ani nesom možno ani taký, že to ja nemôžem teraz ani prísť niekam medzi kresťanov, niekde do spoločenstva, niekam, alebo že na mládež v tom čase, lebo to som tak zle urobil, že to by som bol nejaký pokrytec, keby že som tam. A, no ale vtedy bolo toto slovo, že pre mňa, hej. A toto je ináč úplne pekný príklad toho, že toto je krásne zasľúbenie, na ktorom úplne môžeš proste stávať, že proste to tak je. Že naozaj, že ako jak fyzikálne zákony, tak ty vieš stávať na tom, že ty keď si to vyznal a ty keď si úprimne to oľutoval, tak naozaj, že ten Boh on je verný a on je naozaj taký, že spravodlivý a on to odpustí. Proste on povie, že OK, ja to odpúšťam. A teda všetky tie možno namotávky, že to už tak zle som urobil, že to už asi on nemôže odpustiť, tak to sú klamstvá. To vo svetle práve týchto prísľubení neobstojí. Takže to len taká krátka odbočka. A, no a posledná vec, a týmto zakončím, a to je podobenstvo o sudcovi nespravodlivom a vdove, ktoré možno ste tiež počuli. A nejdem ho teraz nejak, že komplexne sa mu venovať, ale chcem tam vypichnúť ako keby len jednu vec. A na ňu vás tak upriamiť, a aby sme vedeli, že keď naozaj, že stojím na tých prísľuboch, tak ono to ovplyvňuje ako keby môj postoj k Bohu, moje modlitby a to ako keby naozaj, že na čom stávam, na čo sa spolieham. A hneď vám to vysvetlím, len prečítajme si to. Takže, rozpovedal im podobenstvo Ježiš o tom, že sa treba stále modliť a neochabovať. V jednom meste bol sudca, ktorý sa nebal Boha ani človeka sa nehambil. V tom meste bola aj vdova, ktorá k nemu chodila s prosbou: zastaň sa ma proti môjmu protivníkovi. On síce dlho nechcel, no potom si povedal: čo sa aj Boha nebojím a človeka sa nehambím, zastanem sa tej vdovy, keď ma už toľko unúva. Nech ma napokon nedokaličí. A pán dodal: počúvajte, čo povedal ten nespravodlivý sudca. Či sa Boh nezastane svojich vyvolených, ktorí k nemu volajú dňom i nocou? Vari bude meškať s pomocou pre nich? Hovorím vám, nech sa ich zastane. Hneď sa ich zastane. Ale či syn človeka nájde vieru na zemi, keď príde? A tu chcem na jednu vec dať taký dôraz. A tá vdova, keď tam išla za tým sudcom, teda mala nejakého odporcu, asi tam bol nejaký spor a potrebovala. Tam sa to píše, že zastať sa, ale keď ideme trošku ako keby do iných prekladov a do gréčtiny, tak ona to, čo chcela, je, že prisúdiť právo. Že ona to, čo chcela od toho sudcu, to nebolo teraz ako keby niečo, že extra, niečo mimo práva, že urob mi prosím nejakú láskavosť, že toto mi vybav a toto by som rada, ale že to bolo naozaj niečo ako keby na čo má nárok. Podľa práva. Právny nárok na základe možno nejakého predpisu, nejakého zákona. Ona len toto chcela. A ten kontext tej doby bol taký, že vdovy boli naozaj, že ako keby ohrozená sociálna skupina, ktorá nemala nikoho, kto by ako keby ich sociálne zabezpečil. Nebolo to, že úrad práce, sociálnych vecí a rodiny, vybavíš si dávku hmotnej núdzi a tak ďalej a tak ďalej. Proste nie. Keď si nemal ako vdova niekoho, kto sa o teba postará z rodiny alebo tak, tak ťa nečakalo nič dobré a bol to naozaj problém. Tieto ženy teda boli naozaj, že veľmi ako keby na spodku toho sociálneho systému a trebalo akože s nimi aj podľa židovského zákona, podľa starého zákona zaobchádzať ako keby takže prihliadať na to, že tí sú takíto a dávať teda pozor na to. No a teda ten sudca, tu sa píše, že teda nebol dobrý, bol to zjavne nejaký taký lotrik trošku, ale ona naozaj, že keď prišla, tak ona chcela prisúdiť právo, nechcela nič navyše. A to je možno to, čo chcem ako keby zdôrazniť, že keď
aj teda všetky tie filtre si teda aplikujeme na tie prísľubenia a ideme teraz na niečom nejakom prísľubení stavať, tak že to je naozaj len niečo, čo ako keby platí, čo je ako keby ten zákon, niečo možno na čo môžeme to nazvať, že máš na to nárok. Že niečo, na čo sa vieš postaviť, vieš sa na to spoľahnúť a vieš si to možno, nechcem to tak povedať, že nárokovať od Boha, lebo keby od Boha sa nedá úplne, že nárokovať, ale chápeme sa. Že ty vieš naozaj len, že Pane, však len, veď ty si to slúbil, tak prosím si to, hej. A to je možno to, čo je z toho textu také, že keď ozaj, že ideme teraz, že ako sa aplikačne pristupovať k tým prísľubeniam a ako žiť, tak len, že budeme takí, že však, jak tá vdova, že však, veď, Pane, veď ty si to slúbil. Veď to je niečo, čo ty zasľubuješ, tak chcem sa o to oprieť, že tak jak viem, že platí gravitácia, že keď skočím z druhého poschodia, tak asi dopadnem bolestivo, alebo keď dám ruku do ohňa, tak sa popálim, alebo čokoľvek, že proste takisto je, funguje aj Boh, že keď si vezmeme aj ten príklad z toho prvého listu Jánovho, že keď vyznávame hriechy, tak on je verný a spravodlivý, tak to je naozaj niečo ako fyzikálny zákon, že proste to tak funguje. A je dobre sa na to postaviť a na to sa spoliehať. A verím, že nemusíme tak len v rámci tých prísľubení teraz tak lavírovať, že čo áno, čo nie, ale že máme tú múdrosť, aby sme tomu pristupovali poctivo, aby sme vedeli, čo platí, čo nie, ale zároveň, že vedeli, že to tak ovplyvňuje našu modlitbu a náš prístup k Bohu. A tak vás do toho chcem tak povzbudiť, že možno tak nárokujme si. Je aj veľmi podobný text k tomuto. Je to v Lukášovi 11. kapitole, kedy Ježiš hovorí o tom, že akýsi človek, že mal suseda alebo teda kamaráta, bola polnoc, prišli mu hostia a teda on chcel od neho, že daj mi chleby, lebo došli mi ako pocesní. A tam sa píše, že pre jeho neodbytnosť, že mu dá. A to tiež sa tam dá preložiť ako keby pre ako, takú, že drzosť, hej, alebo takú, že naozaj, že možno, že buďme aj takí, že drzí, hej, ale že v tom takom dobrom slova zmysle, že neodbytný a že môžeme stávať na týchto zasľúbeniach. Takže nech sa vám to darí aplikovať a nech sa vám darí aplikovať najmä evanjelium v živote a stávať na tom, že čo Boh spravil a že to je ozaj niečo, čo je taký ten pevný základ, ktorý obstojí, ktorý sa oplatí si tak nárokovať do života. Tak Pane, veľmi ti ďakujeme za to, že si verný Boh, že to je jedno z tvojich mien, z tvojich atribútov, ktoré platia a ktoré si chceme pripomínať a v našich životoch chceme, aby sme vedeli na tom stávať, že ty, čo si zasľúbil pre nás a čo platí, tak to je dôležité nasledovať a múdre. A niekedy možno sa to aj tak zdá, že teraz ja sa postavím na nejaké zasľúbenie, ako ty funguješ a že čo ak to nevíde, čo ak to bude, čo ak to nebude fungovať, tak daj nám prosím vieru a dôveru k tomu, že keď naozaj sa postavíme na tie všeobecné platné zasľúbenia pre nás, pre cirkev, pre svojich ľudí, tak ty budeš konať. Možno nie vždy úplne hneď a podľa toho, ako si predstavujeme, ale že to bude niečo, čo sa oplatí a čo bude fungovať. Páne, tak daj, nech sme v tom aj takí poctiví, nech si nerobíme z Biblie len tak, že čo sa nám páči, taký trhací kalendár, ale nech je to naozaj tvoje slovo, ktoré berieme tak vážne a ktoré chceme poctivo do nášho života aplikovať. Tak daj nám v tom takú správnu vieru. Amen.